nastal koniec sveta, tak to pri tomto pohľade napadlo nejednému Rusovi. Váha pred vstupom do atmosféry 10 tón, rýchlosť 30 km za sekundu, to hovoria prvé odhady. Vyšli na ulicu, uvideli jarkú vzpíšku, posmatreli v nebo. A čo to bolo? Meteorit. Samolet? V tejto chvíli ale ľudia ešte nevedia, že to najhoršie ich ešte len čaká. Bože môj! Asi 2 minúty po záblesku prišla tlaková vlna. Séria mohutných explózií, v uliciach vypukli chaos a panika. Silu výbuchu vraj možno prirovnať k menšej atómovej bombe. Výsledok 3000 poškodených budov a stovky trpiacich ľudí. Keď to buchlo, zasiahli ma črepiny. Do terénu vyráža 20 000 záchranárov. Toto všetko sú miesta, kde zranení potrebujú pomoc. Druhýkrát ale ľuďom padla sánka, keď uvideli túto ohnivú jamu. Сейчас снова главной теме выпуска падение метеорита на Урале и его последствия. Ruská televízia vysiela zábery na obrovský kráter, vraj práve tu dopadol meteorit. Čo vy na to? Nie, tak toto určite nie. Takto meteorický kráter nevyzerá. Jedna katastrofická správa strieda druhú. Ruské observatórium vydáva varovanie. Hrozí ďalšia ničivá katastrofa. Na Zem môže dopadnúť ešte jeden meteorit, a to v najbližších hodinách. Neskôr ale aj túto informáciu dementovali. Na mieste je však otázka, či tento meteorit nemá súvisť s asteroidom, ktorý má preletieť okolo Zeme dnes večer. Nič sa nemohlo odlúpiť od tohto asteroidu ani im súvisieť. Je to náhoda. Kde dopadli úlomky z meteoritu? Armáda ich hľadá aj v tomto jazere. Podľa rybára voda v ňom vrela ako v čajníku a kamene žiarili. Na inom mieste sa už vraj podarilo nájsť aj 8-metrový kráter. Úrady oznámili, že škody budú refundovať. To chcú využiť podnikavci. Okná si vraj sami rozbijajú s vidinou, že štát im preplatí renováciu bytov. Dnes sa ukázalo, aký sme v niektorých momentoch voči prírode úplne bezbranní. A aj to, akú silu má nielen meteorit, ale aj dezinformácie. Marek Nenčák, Televízia Markíza.